Ako sme si minule povedali, budeme potrebovať to, s čím sme skončili minule, plus nejakú šnúrku alebo stužku, lepiace pásky, lepidlo, trblietky a ako vidíte, je tam ešte aj fixka. Najprv si s fixkou poobťahujeme krydielka pekne po okraji a pridáme také oblé vzory do medzierok. Ešte nelepíme, len pozrieme sa, ako to vyzerá. Použijeme buď modrú farbu, alebo tú istú farbu fixky ako minulý týždeň na celého anielika. Keď nám nezvýšil kartónik, preložíme si kancelársky papier na polovicu alebo na taký pásik a kreslíme si tam tento vzor topánočky. Musí sa dotýkať spodnej časti. V polovici si papier roztrhneme, preložíme ešte raz a striháme. Neodstrihujeme ho dole, vygumujeme a máme dve topánočky. Ideme si ich po okraji obťahnuť a urobiť tam ešte nejaké topánočkové vzory. Na zvyšok preloženia si nakreslíme rúčku, ktorá nám tiež veľkostne pasuje ku anielikovi. Preložíme si to ešte raz a striháme, bez toho, aby sme prestrihli spodnú časť, tá musí ostať spojená. Znova vygumujeme, poobťahujeme, pridáme ešte možno nejaké pršteky. Ak máme dostatočne tenkú fixku a zvládneme to, treba tri čiaročky z každej strany, obťahneme si to aj z opačnej strany. V prípade, že sa nám zvyšil kartónik alebo že sa nám páčia viac kartónikové ručičky a nožičky, tak si priložíme zvyšok kartónika ku anielikovi, aby sme vedeli, že akú veľkosť, aby sme nerobili príliš malé alebo veľké. Tak urobíme si palčiak, trošku necháme tak viac priestoru na začiatku ruky a ideme si to vystrihnúť. Keď to máme vystrihnuté, pekne po okraji, ideme si to, správne držíme nožničky, ideme si to ešte raz obkresliť, ale tak, že zadnú časť škatulky máme na vrchu, obkreslíme, vystrihneme, vyšlo nám to teraz tak zrkadlovo, pekne po okrajiku, aby sme nič neodstrihli. No a máme dve zrkadlové ruky, že sú rovnaké, ale oproti sebe. Topánočky môžeme urobiť teraz takýto tvar, možno že trošku menšie, preto je dobre si priložiť anielika, alebo ako vidíte, normálne takú topánočku, čo sa vám ako páči. Kto zvládne, môže si preložiť aj tú kartónik, že bude mať naraz dva topánočky, alebo si vystrihneme jedno, otočíme na zadnú stranu vrchom a obkreslíme. Znova poobťahujeme. A dodáme nejaké vzory na topánočky, môžeme aj vyfarbiť. Toto sú také črievičky, ale ako hovoríme, že môžu byť aj také topánky, že z boku, ako z papiera. No a teraz ideme si to všetko zlepiť. Prosím rodičov, aby vám nepomáhali, pretože aby sme si vlastne prišli na to, že ako sa to robí, bude to náročnejšie, áno, ale predsa. V prípade, že chceme ešte použiť trblietky, že máme trblietky, naniesieme si lepidlo, pokiaľ sú to suché trblietky, alebo rovno lepidlo s trblietkami, na kraje krídelok, do stredu veľmi nie. A môžeme to isté urobiť aj na vlásky. Je čas, aby sme si odmerali stužku alebo špagátik. Mala by byť dvakrát taká vysoká, ako je anielik. Prestrihneme a prestrihneme ešte v polovici. Lepšie sa nám stužky strihajú, keď ich máme napnuté. Na spodku si nanesieme lepidlo. To nám nebude stačiť, to nám len tam chvíľočku pridrží teraz tie vlnky. Ešte si z vrchu dáme lepiacu pásku. Viem, že sa zle hľadá koniec, ale skúsime bez rodičov ho nájsť a odstrihnúť. To isté môžeme urobiť s papierenou páskou. A kto nemá papierenú pásku, tak zvyšok vlastne kancelárskeho papiera, tak s ním sa to tiež dá robiť.
Tam znova sme si dali, ako by mal byť krk, lepidlo. Prekrížili sme si tam rúčky, ktoré sme si dvakrát odstrihli, takú istú dlhú nitku. Môžeme tam dať, ako vidíte, obyčajnú lepiacu pásku, plastovú, papierenú, alebo teraz ideme vyrábať vlastne, hej, máme pásik, si urobíme z kancelárskeho papiera, nanesieme si tam lepidlo a máme vlastne tú istú pásku, ako je tá žltá, papierenú lepiacu pásku. V tomto prípade na tie kartoniky nám to lepšie drží, tá žltá alebo papierená z kancelárskeho papiera ako umelohmotná. Dáme si na zadnú časť hlavičky a vrchnú časť šiat poriadne veľa lepidla a na 2 minúty podržíme to ku krídelkám. Krídelka nám musia trčať dosť hore, to znamená, že spodok sukničky je prázdny. Ideme si pripevniť s lepidlom rúčku na okraj a ideme tam dať lepiacu pásku alebo papier s lepidlom. Čo nám vytrča, obstriháme. Pozor, aby sme nezastrihli náhodou do vlnky, aby nám celá nožka neodpadla. Takže v prípade, že máme papierik, hej, len do stredu dáme lepidlo, on sa takto otvorí, zatvorí, pridržíme niečím ťažkým alebo rukou, ja už mám špinavé ruky od lepidla, tak si tam dávam lepiacu pásku. A to isté urobíme s rúčkou, otvoríme, dáme poriadne veľa lepidla, dáme dovnútra šnuročku a zatvoríme a pridržíme poriadne 2 minútky. To sú dve otočenia najrýchlejšie ručičky na hodinkách. Komu sa viac páčia z papiera, môže robiť z papiera, kto z kartoniku a na vrchu si zaviažeme takto pekne anielika, aby sme si ho mohli zavesiť.